Rádiu Viva. Ja som veľmi rada, že môžem privítať už v štúdiu mojich dnešných hostí, ktorými sú Robert Pál a Peter Pukalovič. A tí sa tu stretli kvôli jednému jasnému dôvodu, a to takému, že ja už som avizovala, že dnešná táto hodinka bude trošku športová a bude to taká netradičná disciplína, netradičný šport, a to teda šport jazdecký. Ja vás vítam, páni, u nás v rádiu. Vítajte. Ahoj. Čau. Jak naraz, vy ste sa ešte aj zosynchronizovali, ešte aj s tým pozdravom. Vy ste nám dnes prišli predstaviť športové podujatie Danube Equestrian Festival, ktoré sa začína kedy? Budem ja? Poď ty. My začíname 11. to znamená v stredu, prvou súťažou o 1 hodine po obede a vyzdvihol by som vlastne 2 vrcholy podujatia. Je to Pohár národov v piatok, ktorý bude o 2 hodine, a nedeľnejšia Grand Prix. To je to, o čom sa budeme rozprávať. Budeme sa rozprávať teda o jazdeckom podujatí Danube Equestrian Festival, ktoré sa koná od stredy do nedele už tento týždeň. Peter, je všetko pripravené? Áno, už máme prvé koníky aj v stajniach, takže postupne prichádzajú. My ešte finišujeme s arenami, ale máme ešte nejaký deň k dobru. Počasie sa umudrilo, pekne poliaté, upratané, upravené, takže všetko super zazraňané. Ja sa veľmi teším aj na to, ako mi o tom celom porozprávate, pretože Peter Pukalovič je naozaj športový, nielenže nadšenec, fanúšik, ale organizátor aj iných športových podujatí. Robert Pál naopak sa venuje koňom celý život, takže je to také zaujímavé spojenie, ktoré si dnes rozoberieme, a vy ostávajte naladení. Počúvaš Rádio Viva. Danube Equestrian Festival, to je podujatie, ktoré sme si dnes prišli predstaviť a ktoré leží na ramenách 2 ľudí, Robert Pál a Peter Pukalovič, ktorí sú mojimi dnešnými hostiami. Tak prosím vás, povedzte nám takto v úvode, že čo to Danube Equestrian Festival je? Asi z toho slova equestrian je jasné, že sa to týka koní a jazdectva, ale o čo sa jedná? A poď, Robko. Rýchla dohoda, že kto začne? Očný pohľad. Tento názov sme teda si osvojili z toho dôvodu, že mali sme plány vlastne ten festival aj rozšíriť o to, aby sme predstavili viac disciplín, ale ostali sme verní parkourovému jazdeniu, a ja som rád, že som tu dnes pred 4. ročníkom s Petrom, pretože dnes si myslím, že usporiadať podujatie v takom tandeme a sa nepohádať a fungovať ďalej je dneska úplne super, a hlavne som rád, že nás spája šport a teda moje srdcové jazdectvo. Jedná sa teda o parkourové skákanie. Ty si spomínal 4. ročník, ten prvý ste odpalili naozaj veľkolepo na Tyršovom nábreží, to si určite mnohí pamätajú. Druhý na Národnom futbalovom štadióne, a v 3. ročníku sa to presunulo celé do X-Bionic Sphere v Šamoríne. Tam sa to bude konať aj teraz, ale keby sme sa trošku retrospektívne vrátili k tým prvým 2, podľa mňa celkom úspešným ročníkom, tak aké to bolo na tom Tyršáku pred tými 4 rokmi? To bolo absolútne dokonalé. Musím povedať, že až na to počasie, ktoré nás trošku prevetralo, to bolo niečo, čo v nás určite navždy zostane v takomto pre mňa jedno z tých najhigh-levelov eventov, ktoré sme dokázali spraviť na niečom úžasnom, a teraz zrazu, keď tam tie kone začali chodiť a všetko to tam začalo proste žiť a tí ľudia tam prišli, tak to bola akože emócia, že dovidenia. Ale ja stále verím v to a myslím si, že ešte si sa raz tam na ten Tyršák alebo niekde do mesta s tým vrátime, len proste prišla doba, aká prišla, bohužiaľ tá ekonomická situácia celkovo na Slovensku a so všetkým nebola ideálna, a vtedy musím povedať, že ak to zastupom času poviem, asi keby sme nespravili tie prvé 2, tak tieto ďalšie asi nie sú. Ale na druhej strane si myslím, že čas a chvíľa ešte len príde toho, že sa znova vrátime tam, a ja s tým stále verím. Tak ono to bolo určite výnimočné nielen tým, že to bolo teda v centre mesta na Tyršovom nábreží z kulisou Bratislavského hradu pri Dunaji, tak aj práve preto, že to bolo tak veľmi dostupné pre tých divákov, že každý sa mohol prísť pozrieť. Tú druhú edíciu ste posunuli na Národný futbalový štadión. Opäť to počasie úplne neprijalo, ale opäť ste to zvládli. Tak aký bol v tom rozdiel Tyršák a následne Národný futbalový štadión? To každé malo svoje čaro. To musím povedať, že áno, vo všetkých nás ten Tyršák zanechal takú tú emóciu toho, že tam sme si to asi všetci vedeli viacej predstaviť, a tam tá silueta toho hradu, ten park, ten Sad Janka Kráľa, tak to v nás určite zanechalo to najviac wow, ale štadión bol štadión. To zase malo niečo úplne iné, proste to celé to prostredie, ten moderný, nádherný stánok, všetko s tým spojené, tie stajne v tých uličkách, v podstate medzi ľuďmi, bytovkami, proste wow, akože
teším sa aj na tento ročník, ale tie dva boli niečo výnimočné, ale každý je výnimočný, už aj Chamonix je jedno z nádherných miest vo svete, ktoré si myslím, že len ťažko niečo prekoná, takže všetky miesta majú svoje čaro a každé je výnimočné. Presne, ten X-Bionic Sphere v Chamonix je národným olympijským tréningovým centrom a kone tam, ako si povedal, patria, pretože je veľká časť toho areálu práve venovaná jazdeckému športu a tam už sa toho chytáš ty, Robo, pretože ty tam organizuješ preteky počas celého roka, nie len tieto jedny, ale sú tieto niečím výnimočné? Tak určite sú. Je to hlavne jedno z podujatí, akých je iba 12 v Európe. Takže je to výnimočné tým a že to je vlastne jedno kolo určitej série a hlavne tým, že súťažia medzi sebou týmy, čo je tiež tento rok veľmi zaujímavé, pretože k nám prvýkrát zavítá tým Kataru a Južnej Afriky, ktorý vôbec sa prvýkrát predstavia ako tým v Európe, takže si myslím, že toto bude také niečo iné spestrenie, pretože tí chlapci sa medzi sebou s inými družstvami poznajú. Áno, pretekali aj prvé kolo v Mannheime vlastne s druhými týmami, ktorí sú v našej lige, ale toto sú vlastne perličky, ktoré k nám privítali. My sa teraz rozprávame konkrétne o Pohári národov, to je presne tá tímová súťaž, na ktorú sú ľudia zvyknutí aj z Bratislavy, konkrétne z Petržalky, pretože tam sa takéto preteky konali veľa rokov. Áno, je to historické naozaj podujatie. 50 ročníkov bolo na Slavy v Petržalke, čo je teda sa potom prerušilo troška a som veľmi rád, že sme nadviazali túto novú tradíciu vlastne aj tým, že sme to odpálili s Petrom na tom Tyršaku a naozaj tie kone zanechali veľkú emóciu, pretože tá príroda a tie kone patria spolu a tak, jak Peter povedal, ten šampionát, ten štadión bol niečím výnimočným, pretože sa naozaj priblížil k určitým šampionátym, či už majstrovstvá Európy alebo sveta, ako je to inde zaužívané. Ten pohár národov sa teda, pripomeňme si ešte raz, bude konať v piatok o 14. hodine, hovorím to správne. Áno. A aké teda štáty, aké družstva sa v ňom okrem toho spomínaného Kataru predstavia, na koho sa môžeme tešiť? Tak predstavia sa v našej lige, ktorými súťažíme, sú to Nemci, Holanďania, Maďari, naši susedia Češi, Rakúšania a vynechal som Holandsko. Švajčiarsko, čiže to sú týmy, ktoré sú v našej lige. Plus sú hostiami, ako divokú kartu dostalo od Medzinárodnej federácie Dánsko a predstavia sa tu aj Taliani, ktorí sú vlastne v druhej divízii. Uvidíme aj náš slovenský tím v tomto roku? Áno, uvidíme a poviem vám úprimne, teším sa na to, že bude v inom zložení, ale akože nie, to je cieľom. Minulý rok sme teda skoro oslavovali víťazstvo, tak uvidím, dúfam, že sa tento rok našim bude naozaj dariť, je to veľmi ťažké, pretože šport je veľmi náročný a momentálne naši majú družstvo trošku pomenené a stále opory, ktoré boli, tak nemajú kone momentálne v takej forme. O tom, že čo všetko môžete čakať od podujatia Danube Equestrian Festival, na čo všetko sa môžete tešiť a či vás čaká aj nejaký sprievodný program, o tom si povieme niečo viac ešte v tejto hodinke. Ostávajte naladení. Počúvaš Rádio Viva. Danube Equestrian Festival je podujatie, ktoré si dnes predstavujeme, o ktorom sa spolu rozprávame. Načrtli sme už aj do toho, že na čo sa diváci môžu tešiť. Rozobrali sme trošku ten historický pohár národov, na ktorý je slovenské publikum a slovenský divák zvyknutý. Ale ešte sme do toho úplne tak nezapojili práve Peťa Pukaloviča, pretože ty sa k tým koňom dostávaš možno tak postupne a učíš sa podľa mňa tak za pochodu, pretože ty sa hlavne venuješ behom a teba ľudia poznajú ako organizátora mnohých, naozaj, že už v dnešnej dobe, že mnohých nielen bežeckých, ale už aj cyklistických podujatí. Tak prosím ťa, priblíž nám, že s čím je tvoje meno spojené, aby sme to tak trošku ucelili. Tak u nás to bolo taký prirodzený taký vývoj, by som to povedal. Na začiatku bola myšlienka a dneska už je to aj nejaké spojené bližšie, my sme spojení s jedným konským klubom PA Sport Horses, kde nejakým spôsobom fungujeme a preto prirodzene tým koňom už dneska mám veľmi, veľmi blízko. Som s nimi skoro denne, takže ma to veľmi teší a hovorím, keď došla taká tá myšlienka toho pred pár rokmi, že spraviť niečo takéto a vrátiť ako keby tým, že pána Gláca poznali sme alebo poznáme celý život a tatino s tým celý život fungoval, tak
došla taká myšlienka, že vrátiť niekde nejak sem tú konskú atmosféru toho Grand Prix a toho Pohľadu národov, no tak všade, kde som chodil, furt som na nejakého pála narážal, hej, veci, to s pálom, hovorím, nikto iný není. A na záver to bolo super spojenie, ja sa z toho strašne teším a tak, jak to Robo povedal na začiatku, že dneska svojím spôsobom prešli sme si aj určitými problémami, pretože fakt asi tie 2 ročníky vyzerali nádherne, ale ekonomicky to bola rituálna sebevražda. To si môžeme asi priznať obidvaja. Ale zase keby to nebolo, tak by to celé nedalo tomuto wow a podľa mňa to aj trošku pozdvihlo, si dovolím tvrdiť, taký ten pohľad na konský šport a myslím si, že aj na celkovo na federáciu a na ten celý pohľad toho, že sa tu dokázalo spraviť fakt 2 podujatia, ktoré sa dali absolútne porovnať s akýmkoľvek svetovým podujatím a samozrejme nehovoriac o tom o týchto ďalších, ktoré v podstate tým zázemím a všetkým, takže hovorím, ja som tak tomu tak pol rokov došiel, ale dneska je to absolútna súčasť môjho života a strašne som rád, lebo mne osobne kone dávajú neskutočný pocit takého srdca, lásky a takého pohody. Ty si teda srdcom a dušou hlavne maratónov. Bratislava maratón, organizujete rôzne bežecké podujatia, či už DM ženské behy, alebo ČSOB maratón, organizujete letap, cyklistické preteky, organizujete toho naozaj, že veľa. Najbližšie to bude čo, aby sme možno trošku aj do tohto zabrdli? Najbližšie to bude Najdra na Donovaloch, potom v podstate pokračujeme letap Slovakia by Tour de France, a potom máme Telekom Nightram a ženský beh, takže toto nás čaká v tomto roku, no a potom už plynulo prechádzame ešte v septembri alebo v oktobri v Dubaji jeden aquatlon alebo teda plavecký pretek a už pomaličky zase prechádzame do zimných eventov a do olympiády a potom zase v februári budúceho roku alebo v januári leta v Dubaji, takže máme taký celkom svieže leto, ale aj my sa na to tešíme. Vy naozaj na všetkých vašich podujatiach ste schopní privítať neuveriteľné množstva ľudí, ktorí či už športujú a povedzme si, že v dnešnej dobe je naozaj ten beh, že extrémne populárny. V dnešnej dobe naozaj, že každý behá, čiže to ste úplne vychytali, že tých ľudí aj týmto motivujete a že ich zapájate a naozaj extrémne množstva ľudí chodia na vaše podujatia. Keď si sa teda teleportoval z toho, že robíš že beh a že bike na kone, tak v čom je taký ten najväčší rozdiel? Pretože na ten beh potrebujem ja sama seba, hej? Na tú cyklistiku tak nejaký dobrý bike, ale predsa len tie kone sú živé zvieratá a ten šport je asi iný, je tam iná aj tá atmosféra, aj to, čo si to všetko po tej organizačnej stránke vyžaduje, je náročnejšie? Ono sa to nedá porovnať. Mňa hlavne na tom teší jedna vec, že v podstate naše podujatia, ktoré robíme, sú dostupné ľuďom. Tým, že vlastne ľudia dneska športujú, behajú, bicyklujú a fakt vo veľkých masách, tak je to pre nás práve to, čo možno málo ľudí si uvedomuje, jak mení celú charakter tej spoločnosti, pretože tak, jak dákedy možno bol ten golf, dneska, chcem to povedať, alebo tvárime sa, že teda to wow je nejaké MMA, kde sa v podstate len nejakých 10 chalanov medzi sebou vybije a zvyšní pozerajú, tak u nás je to to wow, sú tí bežní ľudia, ktorí na druhý deň idú do roboty, hej, čiže my donesieme na maratón 17,000 ľudí, ktorí nie sú profici, to sú ľudia ako my, každý jeden, ktorý zajtra ide do roboty, odbehne si a to je to, čo posúva tú spoločnosť a buduje a beží tam od generálneho riaditeľa až po skladníka alebo chalane šoféra, proste každý a zrazu na tej štartovej línii sú všetci rovní. Pri tých koňoch to je zase niečo, čo úplne iná dimenzia. I my sme aj boli radi, lebo v podstate tým vstupom do toho konského sveta sa nám otvoril taký iný pohľad a to je takéto to, čo sa ťažko v spoločnosti trošku prežúva, ale je to taká tá noblesa, tá snobskosť toho športu, pretože tá tam je, hej, u nás je výpka, ale je výpka úplne normálna, dáte si jonťák, nejakú bagetu a nikdy nie je to hogo-fogo. Tuto je to práve o tom, že ten šport je práve ten krásne oblečený, proste ľudia, proste kone pripravené, obrovské kamióny a to všetko s tým počívajú, tam sú tie velikánske peniaze, ktoré sú za tým, takže my sme do toho postupne vchádzali a túto som mal najlepšieho učiteľa, ktorého som mohol mať podľa mňa v tomto svete, takže mňa strašne na tom fascinuje ten pohľad, ten iný, to, že vlastne ja na tieto preteky si musím dať pekné oblečenie, byť netepláky a tričko, nosiť zábrany. Niečo, áno, jasné.
ale tuto ma sa učím od pána Pála, ktorý vždycky je tak oblečený pekne v bielom, už teraz konečne sa im po 4 rokoch mi kúpil aj klobúk, takže tento rok budem mať aj klobúk, lebo som ho vždycky závidel. A to je to, čo zase tomu nášmu športovému pohľadu, pretože robíme aj lyžiarske preteky, robíme za 3 týždne máme velikánske preteky v plávaní, majstrovstvá Európy juniorov a do 23 rokov prvýkrát na Slovensku, takže aj to je zase niečo iné, ale v podstate ten konský šport tomu dáva takú ja sa teším, sa tam stretnem s kopec priateľmi, klientmi a sedíme, proste pijeme prosecco a pozeráme na šport, takže to je zase ten iný môj pohľad na ten pretek, že to není to o tom tých zábranách, noseniach, lietaniach po trati na tých bicykloch. To si už je Robo a ty už si to odsedíš a odpozeráš z tej výpky. To je zlé, ne? Je jasné, že je to samozrejme šport, ktorý skrýva v sebe noblesu, ale je dostupný pre každého. Každý jeden človek, ktorý by sa chcel prísť do XBNX Sphere v Šamoríne pozrieť, tak od stredy do nedele môže, vstup je voľný, to hovorím správne, a pozvaní sú všetci. Áno, presne tak. A to, že ako na tento šport nazerá druhá polovica tohto organizačného tímu a čo teda okrem toho poháru národov vás čaká, na čo sa môžete tešiť, to si ešte v dnešnom rozhovore povieme. Počúvaš Rádio Viva. Dnes sa venujeme kráse parkourového skákania a podujatiu Danube Equestrian Festival, ktoré sa koná od 11. júna v areáli XBNX Sphere v Šamoríne, čiže od tejto stredy až do nedele. Už sme si do toho zakomponovali všetko možné, čo sme mohli. Spomenuli sme aj jeden z takých hlavných highlightov, ktorým je rozhodne ten pohár národov, tímová súťaž, ktorá sa bude konať v piatok o 14. Je to teda súťaž družstiev a Robo Pál, jeden z organizátorov, ktorý je dnes mojím hosťom, spomenul, že sa môžeme tešiť aj na družstvo slovenské. To sa v rámci druhého ročníka umiestnilo na 3. mieste, v rámci 3. na 2., takže tento rok by to naozaj mohlo byť to najvyššia, ten stupienok najvyššia, teda prvý. Kto sa predstaví tento rok v tom družstve Slovenska v rámci Poháru národov v piatok o 14. Tak tento rok to budú 3 vlastne tradičné dvojice. Bude to Dominika Gálová, Radovan Šilo a Broňo Chudiba, ktorí sú naozaj účastníkmi všetkých vlastne pohárov, ktoré sme v tejto sérii skákali. Čiže to sú práve oni, ktorí majú na svojom krku aj tú bronzovú, aj tú striebornú pomyselnú medailu z predchádzajúcich rokov? Presne, a minulý rok naozaj ma teší, že bolo také napínavé finále, že vlastne traja jazdci sa rozskakovali o prvenstvo a naozaj nám chýbali pár stotiniek od víťazstva a porazili nás vlastne tým Mexika, ktorí vlastne v tom istom zložení súťažili na olympijských hrách, čiže si myslím naozaj byť druhý za takýmito stotinkami, ako som povedal, je veľký úspech. Takže ja dúfam, že aj tento rok sa im bude veľmi dariť. Družstvo doplní mladá Katarína Packová, ktorá sa predstaví vôbec prvýkrát v histórii v Pohári národov. Je to 17-ročné dievča, ktoré má veľké skúsenosti už veľkých parkourov. Minulý rok mala veľký úspech na majstrovstvách Európy, skončila 9. v jednotlivcoch, čo je najväčší úspech vôbec slovenského jazdectva. Takže si myslím, že prispeje určite svojou jazdou, že budeme úspešní. To je teda jeden z tých highlightov, z tých dôležitých okamihov pretekov Danube Equestrian Festival. Čo je tým druhým highlightom, na ktorý by sme chceli divákov pozvať? Teda okrem toho, že môžu na preteky samozrejme dojsť kedykoľvek, pretože súťažiť sa bude od rána do večera, ale taký druhý highlight je čo? Krásne si to povedala, samozrejme každý deň sú vítaní, my pretekáme od skorého rána od 8 hodiny, keďže máme naozaj veľa koní. Takže je ten program nabitý, takže celý deň, kedykoľvek, keď počasie nám bude prijať, čo dúfam, že nám bude tento rok prijať, tak nežmeskajú nič a čerešničkov, ako ty hovoríš, je tá nedeľná Grand Prix, ktorá bude o 2 hodine po obede tiež a je to súťaž jednotlivcov, kde sa predstavuje vlastne už len vlastne 60 finalistov, kto sa dostane vlastne do Grand Prix. Tam máme aké šance v tejto Grand Prix? Tak to si dnes nedovolím tvrdiť, ale určite ja budem aj tak, jak vždy fandím našim, pretože je naozaj ten slavnostný ceremoniál a odzdanie cien je vždy najlepšie, keď odzdávate nejakému svojmu kamarátovi alebo slovenskému reprezentantovi teda, a keď hrá slovenská hymna a hlavne tým, že sme doma a je to slovenský úspech, tak vždy je najkrajšie, keď domáca krajina, aj kdekoľvek, keď som niekde v zahraničí, keď domáca krajina slávi úspech. Ty si spomenul, že tých koní je naozaj veľa, tak koľko koní a koľko jazdcov a koľko krajín sa stretne v areáli XBNX Sphere v Šamoríne od tejto stredy do nedele? Tak začnem s tými koňmi. Koní máme prihlásených 328.
Jazdcov máme 127 a predstaví sa nám 23 krajín. No. Z toho sú tých 12 spomínaných, ktorých sú v Pohári národov. A okrem toho máme ešte 11 individuálnych krajín, ktoré k nám zavítajú vlastne do spomínaného buď Grand Prix alebo do tých ostatných rámcových súťaží, ktorí sú vlastne programom celého podujatia. Diváci sa môžu tešiť na parkúrom nabité dni. Čaká ich aj nejaký sprievodný program, alebo toto bude to gro, ktoré si majú všetci najviac užiť? Tak sprievodný program bude krásny. Predstavia sa nám kone Národného žrebčína Topolčianky, ale keďže sme tak strašne nabití programom, tak si nedovolíme nejak moc spestrovať program, pretože naozaj sa bude súťažiť od rána až do večera. Vstup pre všetkých divákov voľný, kde nájdu všetky dôležité informácie, to by sme si ešte mohli povedať. Určite je to Instagram CSIO Slovakia a okrem toho web CSIO. To CSIO, to je vlastne to, čo predstavuje ten pohár národov. Áno, presne tak. Súťažíme od stredy do nedele. Vraveli ste, že už teda kone sú usídlené, už teda prichádzajú nejaké z nich, ale ten počet je naozaj obrovský. Tento areál je na to asi plne pripravený a plne vybavený. To hovorím správne. Áno. Je úplne akože areál je nádherný, tie stajni a celý ten servis, ktorý tam tí kone majú je absolútne dokonalý. Ako samozrejme tie mestá a všetko malo svoje čaro, ale to sa nedá porovnať aj pri tom strese pre tie kone a veci, či sa všetko stávalo v podstate v strede mesta, takže toto je fakt, že v tomto smere je X-Bionic absolútne dokonalý areál na komfort a pohodlie tých koníkov, takže super a tešíme sa. Nech už sú tu všetci a nech vidie krásne počka, nech už sa skáče. To krásne počasie, to je taký najväčší challenge toho organizátora? Alebo čo je také to, čoho sa najviac organizátor môže obávať? Ak toto je náš challenge, tak ten pravidelne prehrávame. Áno, zatiaľ ináč má pravdu, Peter, áno, to bolo... Ja si myslím, že Slovensko nezažilo ešte taký dáž za posledných 10 rokov, aj 20, asi jak sme zažili na štadióne, takže to nás naozaj postihlo v plnej pecke. Ale tak našťastie všetko sme zvládli pretekať. Nič sme neporušili, program sa vlastne celý zachoval, ako sme museli trošku flexibilne pomeniť. No ale toto je výhoda napríklad presne v tom X-Bionicu, pretože naozaj tu sú špeciálne povrchy, špeciálny areál, zázemie je výborné, čiže aj keď náhodou trošku niekto zmokne, čo my sme zvyknutí, my pretekáme v každom počasí. Takže to je asi aj Peťo zvyknutý, veď predsa len tí bežci, cyklisti, no plavci o nich ani nehovorím, oni sú zvyknutí na vodu úplne najviac. Neprinášam ja tomu Robovi smolu ináč. Že ty si to nosíš z tých maratónov. My sme mali tento rok 5 stupňov na štarte, takže... Preto si sa presunul do Dubaja s pretekmi. Áno, hej. Trošku snehu. Keby nám v Dubaji pršalo, to už bolo fakt prúser, nie? To už bolo moc nápadné. To už by som si povedala, že za tým je niečo viac. Ale možno ešte aj to, že kto okrem takých slovenských našich jazdcov sa predstaví v rámci pretekov Danube Equestrian Festival a či sa tam predstavia aj nejaké mená svetového jazdeckého športu, tak to si ešte dnes zodpovieme. Ostávajte naladení. Počúvaš Rádio Viva. Peter Pukalovič, Robert Pál, organizátori jazdeckých podujatí a jazdeckých pretekov Danube Equestrian Festival, ktoré sú jednými z najprestížnejších, či už na Slovensku alebo v Európe, a to práve hlavne kvôli Poháru národov, kvôli tímovej súťaži družstiev, ktorá sa uskutoční tento piatok a Grand Prix v nedeľu. To sme si spomenuli. Vieme ešte možno povedať, že či k nám na Slovensko do Šamorína prídu aj nejaké svetové hviezdy takého toho najvyššieho levelu v rámci parkourového skákania? Tak z najvyššieho určite áno. Je ním Martin Fuchs, ktorý je, myslím, 2 alebo 3 roky vo svetovou jednotkou. Momentálne trošku spadol nižšie, je na číslo 7, ale je to aj tak super, lebo sa dlhodobo drží už v prvej desine svetovej. Takže si myslím, že to je najväčšia hviezda, ktorá k nám privítá najvyšším rankingom. Plus je tu jazdec najďalej, čo je, máme Austráliu a jak som spomínal, tým Južnej Afriky. Sú niektorí aj bežci, ktorí sú aj jazdcami, alebo nalákal si niekoho možnosť tých jazdcov aj na to, aby skúsili aj tie tvoje behy alebo bajky? Je tam aj nejaké takéto premostenie? Hej, mňa Robo. Sedel si na koni, jazdil si. Nechcel sa ísť hrať jeden futbalový turnaj, kde môžu iba jazdci, tak by povedal, že ak neodskáčem jednu prekážku na jednom preteku jeho, tak som začal reálne trénovať. No. Čiže aj ty si sa reálne vďaka týmto pretekom, vďaka tomu, že stojíš za organizáciou, prinútil sadnúť do sedla a vyskúšať si to, aké to majú jazdci. Z toho, povedzme, že reálne pohľadu, že laika, jazdca, aké to je
masaker. Lebo keď tam sedí ten divák na tých pretekoch, tak si povie, že však kôň vie skákať, nie? Tak preskočí cez prekážku. Vôbec tak není. Ja som sa to musel naučiť a pochopiť to. Hovorím, ja mám ešte dobrú, takú pani učiteľku druhú, moju kolegyňu v stáni, Peťu, ktorá mi vždycky tak od srdca povie úprimne, kde ja to tak akože zľahčím a zjednoduším a ona ma tak sfúkne jak takého malého chlapca. Je to extrémne náročné, to zladenie jazdca s koňom a to všetko. Hovorím, ja to na tom nemám právo o tom hovoriť, pretože som to akože okrem tých mojich pár jazd alebo niekoľkých jazd nezažil, ale obdivujem každého jedného, pretože byť súčasťou toho nádherného telesa, tej nádherného konského toho stvorenia, toho zvieraťa a zosúľadiť to s tým človekom je absolútne dokonale krásne. Keď to človek vie, tak je to podľa mňa nádherný šport. Odporúčal by si tento? Náročne, extrémne náročne. Ja si vždycky pamätám a stále to mám, že po tréningu vždycky 2 dní neviem vystúpiť z auta a na záchod padám takzvaným plynulým pádom. A odporúčil by si tento šport aj ostatným? Určite áno. Ja napríklad obidve moje malé deti k tomu vediem. Keď už minimálne k tomu, aby boli akože raz profesionálni jazdci, tak ten vzťah k tomu zvieraťu a vzťah k tomu tú pozitívnu energiu, ktorú ti ten kôň dáva, tak chcem, aby oni to čerpali. Ja to vidím na nich, že vždycky, keď prídu zo stajne, tak sú takí kľudnejší, takí vyčilovaní a že musia pritom sa správať, pritom sú to malinké deti, ale musia sa strašne ináč správať pri tých zvieraťach. Máme doma psa, máme zvieratka rôzne, ale pri tom koňovi sa musíte správať inak, hej, a on je pritom, je to obrovské dieťa, hej, lebo ten kôň sám nevtuší o svoju silu, hej, a tú mocnosť, takže musíte si dávať veľký pozor, ale je to podľa mňa úžasné, ale či by som doporučoval, ja si myslím, že to k tomu musí mať človek vzťah od mala, že to neexistuje, že teraz prídem možno v mojom veku a tak idem byť jazdcom, to asi nie je možné, tam tiež musí byť niečo vybudované. Či je to ináč, Robo? Dobre hovoríš, od mala. Od mala, no. Ale tak samozrejme, že na toho koňa si môže sadnúť každý, kto by si to chcel vyskúšať. Jazdenie, jasné. V rámci týchto pretekov asi nie tam naozaj na tých koňoch budú sedieť tí profesionáli, ale keď náhodou niekto má už program na toho 11. až 15. júna a nemôže sa na takéto preteky prísť pozrieť, ale chcel by to vidieť a chcel by to možno zažiť v tomto exkluzívnom areáli, tak má možnosť prísť aj na niektoré iné preteky do X-Bionic Sphere v Šamoríne? Tak myslím si, že budeme mať druhú šancu cez letné podujatia, kde hostíme naozaj 3 týždne Danube Champions Tour, ktorý v dňoch od 23. júla začíname, tak končíme až 10. augusta, tak si myslím, že počas tých 3 týždňov, aj keď kdokoľvek je na dovolenke alebo mimo Slovenska, bude mať túto šancu určite navštíviť tento luxusný areál a užiť si tento krásny šport. Očakáva sa tento týždeň veľká divácka kulisa. Sú ľudia naučení na parkourové skákanie? Stretávate sa s tým, že to majú tí Slováci v krvi, že chcú sa prísť pozrieť na jazdecký šport, že to chcú zažiť? Tak ja si myslím, že tribúny v tomto športe nie sú celkom zaplnené, pretože je to jednak aj tým, že táto doba fandí naozaj, jak Peter povedal, nejakému MMA alebo len masovému športu, ako je hokej a futbal. A na tieto menšie športy diváci nie toľko zavítajú, takže si myslím, že tu máme trošku menší handicap, ale keďže sme doma minulý rok naozaj ten pohár národov mal výbornú atmosféru, pretože chodí k nám veľa pozorovateľov aj z Čiech a divákov z Rakúska či Maďarska, keďže sme takto blízko a je to už naozaj sviatok tohto športu, čiže tí ľudia si naozaj v tie vrcholové podujatia sem tú cestu nájdu a naozaj tá kulisa je krásna. Aká je tá spätná väzba? Úžasná. Tak ja som stále, hovorím, ja som obrovský pozitívec v rámci koní, aj keď je tak Robo hovorí, je to náročné, je to proste iné presvedčiť tých ľudí, možno aj tých sponzorov, je to náročnejšie, ale ja si stále myslím, že to má obrovský potenciál do budúcna. A tá naša chvíľa s Robom začala hviezdne a ešte skončí a teraz je veľmi dobré obdobie na to, že to v tých ľuďoch budujeme a presne to, že si nás nachádzajú tu krajiny ako Katarci a rôzne z celého sveta sem prídu a vedia, že to je dobrá organizácia, vedia, že to je dobré zázemie, tak ja verím, že aj tí naši fanúšikovia a diváci pochopia to, že treba prísť, stráviť s tými deťmi, ten areál je nádherný, prejdete sa, dáte si dobré jedlo, pozriete si preteky, zatlieskate, ty to sama vieš, lebo nám to moderuješ, ty si súčasť týmu a sme to vďační.
veľakrát tých ľudí učíme, kedy majú trieskať, ako sa majú správať na tom podujatí a to sám vidím, že ešte máme pred sebou dlhú cestu, takže len vydržať krok za krokom a veríme, že ľudia si k tomu nájdú. Hovorím, to centrum mesta malo svoje čaro, lebo tam tí ľudia prirodzene padli. Hej? Do toho Šamorína samozrejme je to náročnejšie, ale hovorím, tá atmosféra už minulý rok bola úžasná. Minimálne na tých dvoch veľkých pretekov na Poháre národov aj na Grand Prix bolo fakt ľudí veľa. My to vidíme na tej našej výpke, kde sa tam nahrnuli aj ľudia, ktorí potom ostatné dni tam neboli. A ja sa na to teším. Fakt to bude, počko vyjde, takže bude dobre. Ešte sa síce ten 4. ročník ani nezačal, ale tak začína sa v stredu, hej. Tak teraz máme pondelok, to nie je tak ďaleko, ale bude aj nejaký jubilejný 5. Tak Teraz sa páni na seba tak s otáznikmi pozreli jeden na druhého, že nevedia, čo očakávať. Kto povie to veľké, že jasné. Prečo? Ja určite poviem jasné, ale ja si myslím, že vo všetkom, čo chcete byť dobrý, musíte to ľúbiť a musíte byť dosť veľký fanatik toho, čo chcete dosiahnuť. Ja si myslím, že sme sa našli ako dvaja dosť veľkí fanatici, či už organizační, alebo vôbec vyznavači tohto športu, takže si myslím, že určite bude 5. a si myslím, že nebude len 5., ale že to dotiahneme o mnoho ďalej, pretože nemali by sme prečo končiť. Možno sa to vráti na ten Tyršák. Ja to zarím stále. Ja si myslím, že ešte, ja verím, že si to aj ľudia trošku z okolia, z prostredia štátu a možno z nejakých inštitúcií, ktoré propagujú Slovensko, pretože pre mňa je nepochopiteľné, keď sem príde Zavita, ktorý povedal, proste pretekári z celého sveta, vysielame to do celého sveta a tá podpora zo starej federácie štátu je mizerná, nulová. A mne to je strašne ľúto, pretože nechcete ukázať krajšie rôzne športy, veď nemusí byť všetko len o tých behoch, futbaloch alebo niečom, takže ja preto aj z ďalších môjim cieľom a nekončí ten šport len pri behaní, cyklistike. To, čo sa snažíme robiť najlepšie, ak vieme a prezentujeme tým Slovensko, krajinu, tak takisto je to bude plávanie, budú to kone, takže ja takto chcem pokračovať, či to bolo aj v lyžovaní, keď sme boli spolu s organizátormi toho svetového pohára, čo tu bol, takže ja verím, že keď nám štát a federácia do budúcna pomôže trošku viac, tak dokážeme tu ešte veľké veci s tým skokovým pretekmi alebo s tým parkourom a Robo. Musíme si viac vážiť takých organizátorov, jak je Robo nadšenec v tom športe, ktorom robí, pretože nebyť jeho, tak určite by ten konský šport bol na úplne inej úrovni a možno by sme mali krásne areály, ale nemal by kto robiť. Takže ja verím, že toto sa trošku zmení. My čakáme, my vydržíme, my máme energie veľa a my sa tešíme z tých našich spoločných úspechov a z tých malých ciest, ktoré si budujeme sami, na to, že nám v tom kľúčovom momente niekto pomôže a potom zase príde ten veľký zlom. Ja som zvedavá, že čo bude tvoj ďalší šport, lebo už si to... No toto je podľa mňa tvoj, že 5., že beh, bike, plávanie, lyže a kone, tak ešte niečo ďalšie tam možno príde, ale Robo chcel ešte niečo doplniť? No ja ďakujem, jak ma Peter teda pochválil, ja som strašne rád, že niekto aspoň vidí niečo, že sa tu tvorí a teda ideme dopredu, ale ja vďaka tomu, že s Petrom sme spravili takéto tandem vlastne a ten prvým ročníkom sa chcem vrátiť, že sme sa zaradili vlastne k tým podujatiam takým, jak sú v Miami, v Paríži, proste k svetovým metropolám, čo je naozaj super a nemyslím si, že je tu veľa podujatí na Slovensku, ktoré naozaj dosiahli takú úroveň a že je to porovnateľne niekde, takže ja som rád, že sme sa dostali my na niekde mapu sveta a naozaj či už vo svete ja to vnímam veľmi, pretože o tých podujatiach všetci rozprávajú dodnes a veľmi si ich pamätajú aj o tom národnom štadióne, takže... Málo kto si Robo jednu vec uvedomuje, že aj svetový pohár v lyžovaní je tu možno každé 3-4 roky. Hej, že to Slovensko, ale teraz má majstrovstvá Európy vo futbale, hej, ale kedy ďalší krát bude majstrovstvá sveta v hokeji? Sú tu raz 4-5 rokov. Ale my tu každý rok doneseme pohár národov. To nie je o tom, že my to chceme, nás niekto musí vybrať si to robiť. Hej, tak a toto je niečo, čo si tu veľmi málo ľudí uvedomuje, že my sem fakt máme pravidelne každý rok niečo výnimočné a zatiaľ s tým bojujeme sami dvaja vďaka našim partnerom a ľuďom, ktorí to podporujú, ale myslím, že aj nejakí iní ľudia by si mali všimnúť, že niečo takéto významné tu je, lebo je to veľká vec a treba toto vyzdvihnúť, že tieto veľké podujatia nie sú pravidelne na Slovensku a my to máme. A už to máme 4. rok a veľmi myslím si, že keby sme my dneska povedali, že to nejdeme robiť v momente, potom siahne iný organizátor. Proste tých termínov sú nejaké a tých množstvo je nejaké. Tým, že sme sa dostali do toho možného kalendára, tak si držíme tú našu úroveň a tú formu a veríme, že si to všimnú aj ľudia naokolo.
Tak my hlavne veríme, že si to všimnú diváci a poslucháči a že možno práve vďaka tomuto rozhovoru zavítajú na Danube Equestrian Festival na CSIO Slovakia od 11. do 15. júna, čiže od tejto stredy do nedele. Samozrejme ešte raz pripomínam informácie na CSIO Slovakia na Instagrame alebo na webe a ďakujem vám za rozhovor. Peter Pukalovič, Robert Pál boli mojimi hostiami. Ďakujeme za pozvanie a vidíme sa. Tešíme sa na vás. Počúvaš Rádio Viva.